Vítajte, dnes vám spolu s Tomášom Švábikom, produktovým manažerom BMW Slovensko, ponúkneme ďalšiu porciu noviniek z dielne mníchovskej automobilky. Pokiaľ nás sledujete cez sociálne siete slovenského importéra, ktorý je na Facebooku, Instagrame a YouTube, ste na správnom mieste, pretože práve začíname. BMW posúva novú druhú generáciu modelu X2 doslova do novej galaxie. Zatiaľ, čo aj prvá generácia X2 bola športovo strihnutým, ale stále SUVčkom, nová druhá generácia je doslova drzý rebel, ktorá vzhľadom prednej časti vychádza z aktuálnej X1, ale svalnatými prednými blatníkmi, kúpeľinovou strechy natiahnutou ďaleko dozadu, zakončenou mohutnými cestlpíkmi v štýle aut 60. a 70. rokov a hlavne krásnymi ostrými hranami, ktoré najviac vyznievajú v zadnej časti, robí doslova prievan v aktuálnom dizajnovom jazyku BMW. Číslo 2 je pre nový model BMW X2 symbolické. Ako už Mišo spomenul, hovoríme o druhej generácii. K dispozícii sú dva typy pohonu a poprvýkrát aj čisto elektrická iX2. K dispozícii sú aj dva benzínové a dva dieselové motory. Modely iX2 a X2 sú produkované v Nemecku, konkrétne vo fabrike v Regensburgu, kde sa vyrába aj model X1. Unikátom tejto fabriky je, že na jednej výrobnej linke sú produkované viaceré typy pohonov. Medzigeneračne nám nový model X2 narastol najmä do dĺžky o takmer 20 cm, najmä vďaka tomuto sexy kupé zadnému previsu. Rázvor náprav sa natiahol o 2,2 cm, šírka plus 2 cm, výška plus 6,4 cm. Práve vďaka dlhšej karosérii teraz majú viac miesta zadní pasažieri a X2 vozí aj nádherný kufor, ktorý si ešte ukážeme. Svetlá výška podvozka štandardnej verzie je 20 cm. Ak si zvolíte športový M príplatkový podvozok, budete o 1,5 cm nižšie. Stále však ponúka dostatočnú svetlosť aj na akýkoľvek ľahký terén, hlavne v prípade verzii s pohonom 4x4. Na výber sú dva základné laky karosérie a potom 11 metalických. Novinku Fire Red, teda ohnivú červenú, môžete vidieť na iX2, teda elektrické verzii. No a potom sú k dispozícii ešte dva matné laky z ponuky BMW Individual, ktoré nesú prívlastok Frozen. A táto modrá je Frozen Portimao Blue práve na M35i. K dispozícii sú disky vo veľkosti od 17 až po 21 palcov. Na našom vystavenom modeli M35i máme konkrétne 21 palcové disky s 19 palcovými brzdami a s červeno lakovanými strmeňmi brzd. Pri pohľade na prednú časť, najmä v noci, X2 najviac zaujme opäť mohutnými prednými obličkami, typickým dizajnovým DNA modelov z Mnichova, ktoré na želanie môžu byť teraz po obryse podsvietené LEDkou. Prvok, s ktorým prišla vlajková loď BMW 7 a potom aj superšportové XM, sa teda posúva do druhého najmenšieho modelu značky. Na výber máte dve verzie svetelnej techniky. U štandarde ponúka X2 plne LEDkové predné svetlomety. Za príplatok vo vyšších verziách môžete mať neoslňujúce LED Matrixové svetla. Práve ten prívlastok neoslňujúce je veľmi dôležitý v prípade týchto svetiel a bude to prvá vec, čo si na X2 otestujem, keď ju budem mať na domáci test. Neoslňujúce LED Matrixové svetlá spoznáte podľa modrých ambientných pásikov spodnej časti predných svetlometov. Nemýlte si ich však s bledomodrými pásikmi v čisto elektrickej verzii, ktoré zase majú zdôrazniť, že ide o elektrický model. BMW si zachovalo svoju typickú črtu, ktorou sa odlišuje od konkurencie. A to je, že bez ohľadu na to, aký typ pohonu si vyberete, dizajn vozidiel je viac menej rovnaký.
Hlavnými dizajnovými detailami, ktorými sa nová iX2 odlišuje, je hlavne plná maska, bledomodré lemy loga a aerodynamické disky. Nové BMW iX2 prevzalo množstvo nových technológií od modelu iX, ktorý je vlastne vlajkovou loďou SAC elektrických modelov BMW. Krásnu schému čísel 2 nám narúšajú jedine pohony. Na výber máte 3 verzie s pohonom predných kolies a 3 verzie s pohonom všetkých 4 kolies. Predokolky sú vždy slabšie verzie motorizácií, štvorkolky logicky tie výkonnejšie, silnejšie. Číslo 2 spája aj spaľovacie motory novej X2, až 3 zo 4 agregátov majú objem 2 litre. 2 naftové a 1 benzínový 2-liter. Ten poháňa práve túto vrcholnú verziu 35i s výkonom 300 konských síl, ktorá šprintuje z 0 na 100 za 5,4 sekundy. Základnou motorizáciou ale ostáva 1,5-litrový benzínový trojvalec so 48-voltovým mildhybridom a výkonom 170 konských síl. Elektrická X2 sa dodáva v dvoch výkonových prevedeniach. Verzia s pohonom predných kolies má výkon 204 konských síl, štvorkolka 272 konských síl. Krátkodobo po aktivovaní režimu Boost, ktorý sa aktivuje klapkou vľavo pod volantom, si výkon viete na 10 sekúnd navýšiť na 313 koní. Je to vďaka tomu, že oba elektromotory, predný v prednej náprave, zadný vzadu, sú hardverovo nastavené na 204 koní, ale samozrejme pre potreby X2 trošku obmedzené. Vďaka tomu krátkodobo výrobca vie softverov uvoľniť ten maximálny výkon na 313 koní. Pre obe výkonové verzie BMW ponúka len jednu batériu s kapacitou 64,8 kWh. Rozprávame o využiteľnej kapacite. Predokolková verzia prejde s touto batériou 478 km, verzia s pohonom 4x4 od 417 do 450 km. Stávaná palubná nabíjačka má výkon 11 kW, za príplatok si môžete zvoliť aj výkonnejšiu 22 kW, vďaka ktorej nabíjanie na domácom wallboxe viete skrátiť na polovičný čas, niečo okolo 3,5 hodiny, inak vám to trvá vyše 6 hodín. Výkonné DC-čkové nabíjanie jednosmerným prúdom je nastavené do 130 kW. Vďaka nemu sa batéria z 10 na 80% nabije do pol hodiny. Dôležitá informácia, priatelia, auto má tiež predhrievanie batérie v zimných podmienkach kvôli čo najlepšiemu výkonu nabíjania, ktoré si viete aktivovať buď manuálne v infotainment systéme alebo prostredníctvom navigácie. Pri dlhej plánovanej trase si auto predhrievanie spustí samé. Pri manuálnom spustení ho treba aktivovať aspoň 20 minút pred nabíjaním. Elektrická verzia xDrive 30 šprintuje z 0 na 100 za 5,6 sekundy a maximálna rýchlosť je elektronicky obmedzená na 180 km za hodinu. My sedíme vo vrcholnej športovej verzii M35i, ktorú spoznáte podľa Alcantarov potiahnutej palubnej dosky. Po celej šírke Alcantara pekne prechádza až do výplne dverí. Špecifické pre túto výbavu sú tiež M-športové sedačky s ešte výraznejším bočným vedením než športové sedadlá, ktoré som skúšal v modeli iX2. Napriek tomu, že ide o najšportovejšie sedadlá v ponuke, stále sú dostatočne hlboké, široké a dostatočne komfortné aj pre mroža, ako som ja. Dominantou interiéru je zakrivený panel, ktorý sa skladá z dvoch displejov, centrálneho displeja a prístrojového panela. Za príplatok je do modelu možné doobjednať tie najmodernejšie asistenčné systémy, ktoré poznáte už z vyšších modelových radov. Vo vozidle je prvýkrát použitý operačný systém číslo 9, ktorý ponúka vyššie možnosti individualizácie a personalizácie podľa požiadaviek zákazníkov. Batožinový priestor má štandardný objem 560 litrov v prípade spaľovacích verzií. Elektrické verzie ponúkajú o 35 litrov menší kufor kvôli batérii, ktorá v spodnej časti kufra zasahuje do priestoru pod medzipodlahou. Na výber sú dva rôzne podvozky, štandardný a potom M-kový športový adaptívny so zníženým prúžením o 1,5 cm a elektronicky samostatne riadenými tlmičmi.
s podvozkom. Krásne v prípade vrcholnej verzie M35i hrá aj športovo vyladená štvorkolka. Mišo, nie je tajomstvom, že medzi prvými slovenskými novinármi si mal možnosť zajazdiť si na novej iX2. Tak čo na ňu hovoríš? Ja som bol zvedavý práve na elektrickú novinku. Mne sa veľmi páčilo, ako toto auto pôsobí spoza volantu ľahkým dojmom na to, že na papieri váži 2 tony. Za volantom to vôbec necítite a pochváliť musím predné sedačky. V porovnaní s prvou generáciou X2, kde aj športové sedadla boli ako kuchynské stoličky. Toto sedadlo, hoci je športové a má výrazné bočné vedenie, krásne, široké, veľké, komfortné, super. Pre viac informácií si kliknite na stránky www.bmw.sk alebo navštívte sieť našich autorizovaných predajcov. Dôležitá otázka na záver, auta sú už k dispozícii. Áno, vozidla budú na showroomoch v priebehu marca.